Ich láska vznikla tak trochu ako dobrý športový zápas. Bolo tam napätie, rýchle tempo, občas aj pot, hlavne keď Ema videla prvýkrát Mira. Pamätám si, že mi Miro napísal na Facebooku, či by som s nimi nešla hrať mestskú ligu, lebo im chýba jedna baba do týmu. To bolo, tuším, 2. alebo 3. ročník na strednej škole, keďže som bol aktívny hráč volejbalu. Tak som povedala, že áno. Wow. Krásna. Keď sme išli na poznávací zájazd Amerika-Kuba a potreboval som v jednej batožine spolu s ňou prepašovať aj ten prsteň, tak som to balil do ponožiek. Dali nám opačne menovky, si to pamätám, v Miami na letisku. A on sa strašne bál, že keby v podstate by volali mňa k jeho kufru, že sa to nejak dozviem. No a zase by boli posledný deň na Kube, na dovolenke, na Varadere. V takej jednej zátoke. Trošku ma okabátil, že chce, aby sme si nahrali nejaké videjko. Ale potom som pokľakol a tam som si to premyslel. Mal som to už od začiatku vymyslené, kde to bude, keď sme tam prišli. Pamätáš si na cviku s infektou? Lebo áno. Týmto verím, že tento príbeh nekončí, ale len práve začína. Užívajte si túto jazdu spoločným životom. Na zdravie novomanželom. Nech vaše manželstvo je také prekvapenie, ako si ty, Miro, prekvapil všetkých nás. Myslím, že môže byť. Prajem vám, aby bol váš spoločný život ako dobrá dovolenka. Bez závad, bez defektov a s playlistom, ktorý si budete spievať až do konca života.